to je vec. Radové sestry v poľskej Bratislavi zobudil v noci alarm, ktorý ohlasuje, že v babyboxe na vrátnici kláštora, do ktorého sa odkladajú nechcené deti, pribudol ďalší novorodenec. Mníšky však namiesto nemluvňaťa objavili v hniezde záchrany 20-ročného opitého mladíka. Nevedno naozaj, ako sa mu tam teda podarilo napchať, ale on sa už dostať nedokázal. Mníšky preto privolali políciu a hasičov, ktorým trvalo 2 hodiny, kým toho nešťastníka z toho baby boxu vyslobodili. Ani po vytriezvení však nešťastník nedokázal vysvetliť, ako a prečo sa do toho hniezda záchrany vôbec nasúkal. No keby v Poľsku boli povolené potraty, tak sa taký opilec do toho boxu vôbec nemá šancu dostať. Ale mňa, akože by sa ani nenarodil? Dobre, chápem? Dobre. U nás sa stala v mojej rodine taká podobná vec. Môj muž sa veľmi dlho zamladá. Prechádzal v noci, takže prišiel domov až nad ránom. A ja som ho ráno našla v detskej postielke. No, bol v prenatálnej polohe. No, lebo zas buďme úprimní. Prečo ten mladý muž, ktorý sa dostal do stavu, kde tú prenatálnu polohu veľmi potreboval, sa tam vpratal? A my si povedzme úprimne a otvorene. Neboli sme aj my v stave, že sme tú prenatálnu polohu potrebovali. Ja si na zopár v noci pamätám, celú noc som strávil v prenatálnej polohe a na druhý deň ráno, keď som sa zobudil, veru som sa necítil, jak znovu zrodil. Aj si možno vrátkal. Ja si myslím, že ho tam dala... Kým ho manželka neprehodila cez plete. Ja si myslím, že ho tam dala, vtlačila jeho vlastná mater. Že už ho mala dosť. Už stačilo. Už mala dosť proste tú prácu v tej jeho neziskovke, čo sa volá jeho kariéra. A už ho tlačilo. Ale, jak Marian hovoril, samozrejme, každý máme túto prenatálnu skúsenosť. A to sa tak hovorí? Áno, prenatálnu skúsenosť. Ja si pamätám, že raz som sa zobudil na hluk kosač, na zvuk kosačky od susedov. A hovorím si, oj, ja nevstanem, budú ma musieť obkosiť.